Tak, ahojte priatelia. V tomto podcaste budem hovoriť o situácii na ministerstve životného prostredia. Ministerstvo životného prostredia ovládli otvorení psychopati a tá situácia na tom ministerstve je veľmi, veľmi zlá tak toto bude jadro toho videa. Možno, že ešte na konci videa odbočíme aj trošku všeobecne o problematike ochrany prírody. Takže samozrejme, každý, kto trošku situáciu sleduje, tak vie, že minister životného prostredia Jan Budaj v skutočnosti nie je najvplyvnejším mužom na ministerstve pretože to je starý senilný pán, už aj určite so zdravotnými problémami, ktorý určite nemôže už takýto starý star starček jednoducho zvládať tú svoju funkciu, však má sa 70 rokov, pán bodaj všetko, všetká úcta k jeho šedinám, ale proste to už je príliš vysoký vek na ministra. No a je úplne jasné, že vlastne sa musí na niekoho spoliehať, kto mu pomáha v riadení ministerstva a týmto človekom je pán Juraj Smatana. Takže, e, takže ešte si vlastne pri, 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 povieme stručne, že kto je to pán Smatana. E, ja som už ako dlhší, dlhší čas poznal pána Smaltanu, ako predovšetkým som si na ňom jednu pozitívnu vlastnosť vážil, že naozaj ešte vtedy, keď tie dezinformačné médiá začínali, tak on naozaj robil taký aktivizmus proti tým dezinformačným médiám. Ani samotným novinárom sa ako nechcelo zaoberať sa dezinformáciami, a on ako de facto jediný človek na Slovensku, ako prvý začal uh, proti tým dezinformačným médiám nejakým spôsobom vystupovať, čo, čo je veľmi pozitívna bola vlastnosť, pretože teraz, teraz je už úplne iná doba, teraz sa každý, každý novinár jeden pred druhým prebieha, že kto je väčší, väčší bojovník proti hoaxom, ale vtedy bola situácia úplne iná a on možno, že dal taký prvý plamienok a už prvý taký impuls a prvú inšpiráciu aj k tým in iným novinárom, ktorí sa potom neskôr tými desinformáciami začali trochu zaoberať. Takže toto, toto je všetká česť, Ako aby som len o tom negatívne nehovoril, nehovoril tak hneď aj to pozitívne ako na úvod poviem. Len samozrejme vedel som už vždy, že, že on má takéto na ochranu prírody veľmi čudné názory, že to nie je dobré a proste, to, že to bude naozaj európska katastrofa, pokiaľ sa to ostane na ministerstvo. Ja som už tedy vlastne, ešte keď on sa ani nebol štátnym tajomníkom, tak ja som už vedel, že bude zle. Že jednoducho, keď už, keď už som, som počul, že meno bodaj bude... bude, bude ministrov, tak som hneď vedel, že bude štátny tajomník smataná. Toho to som sa strašne, strašne bál. Bohužiaľ, na to moja domnenka sa všetkého Bohu splnila. Pretože, že, pretože už predtým bol vlastne asistent poslanca Budaja, už tedy bol smataná. Takže som vedel, že asi, asi keď už bude na ministerstve životov prostredia, tak si takéhoto človeka zavolá na pomoc, takýto už starší. Hej, som vedel, že to bude, že, že bude veľmi závisieť od toho, akými ľuďmi sa obklopí Budaj, že taký bude minister. No, samozrejme, všetko sa ukázalo, že bola pravda. Všetko sa to splnilo. No a uh, takže, no a tiež, tiež, som tak veril, že teda ten pán na trošku aj príde k rozumu, že ako vedel som, že má takéto šialené názory, ako že vedel som, že to je obrovské riziko, keď, keď sa on vlastne stane tajomníkom, že to bude obrovské riziko, to som vedel. Ale, ale dúfal som, že snáď um, snáď pokiaľ bude naozaj so serióznymi odborníkmi na tú ochranu prírody diskutovať, ako sú ľudia s nejakým lesníckým vzdelaním, ako je napríklad Národné lesnícke centrum, vedecká inštitúcia a tak ďalej a tak ďalej. Že jednoducho naozaj proste na základe racionálnej argumentácie, na základe racionálnej diskusie aj on sám jednoducho názor, názory zmení a naozaj postupom času uh, jednoducho ako, ako začne ten, to ministerstvo riadiť naozaj rozumne. Bohužiaľ nestalo sa. Bohužiaľ nestalo sa, akože ten pán Smata na nás ne, akože ne, nestačí prekvapovať ako f, naozaj len negatívnymi a negatívnymi vecami. No a tiež som sa napríklad aj ešte s jeho študentkou, však pán Smatana je povolaním vlastne učiteľ dejepisu na gymnáziu, takže, takže, ja som sa aj s jeho jednou študentkou rozprával a ona vlastne hovorila, že on v minulosti robil aktivistu proti výstavbe nejakého obchvatu alebo nejakej diaľnice výstavby a že sa mu tak úspešne podarilo zablokovať nejakú výstavu nejakej diaľnice na základe jeho aktivizmu pretože to je strašne neekologické, pokiaľ, pokiaľ jednoducho sa musia po prípade nejaké stromy vypíliť, aby tam tady mohla ísť diálnica. Takže je to naozaj veľmi šialený extrémista v oblasti ochrany prírody. To, ako, to je ako fakt, už toto je už ako zdravému človeku, človeku aspoň trošku so zdravým rozumom už musí naozaj, musia vlasy dubkom stávať, že toto naozaj nebude dobré. Toto naozaj nebude dobré. E, tiež, tiež, je to človek, ktorý vlastne blokoval tú tichú akú oporovú dolinu, aby sa tam tá kalamita spracovala. No samozrejme tá tichá kvoprvá dolina nikdy nemala byť v 5. stupni ochrany. To vždy bola, vždy bola chyba. To, tam v minulosti boli obyčajné lúky, lúky, pasienky, neskôr sa tam nejaká smerková monokultúra vysadila a, a následne a, a, a zrazu z toho urobili nejakú rezerváciu, najvyšší 5. stupni ochrany. Proste úplne v rozpore s nejakým zdravým rozumom a takisto aj s vedeckým poznaním vytvárať rezerváciu tam, kde je to proste smerková monokultúra, to nikdy sa nemalo stať. No tá, a samozrejme teraz tam nejakou jarabinou to za, na, zarastlo, tá tichá oprova dolina, tí rôzni ako extrémistickí ochranári hovoria, že aký je to úžasný úspech, ako, ak, ak je to úplne všetko super v tej tichej ako, oprovej doline, len to sa ako, ako nie, nie, je to nejakým spôsobom cenné územie, pretože nikdy to nebol žiaden prales, ani nič ani nejaký, nejaký inak cenný biotop, takže neviem, že čo je na tom, ako, že, čo na to vnímať ako, ako, ako niečo pozitívne alebo úspešné. Ale v poriadku. No, situácia je inak taká, že už aj nejakí umiernení, umiernení ekologickí extrémisti, aktivisti jednoducho majú s pánom Smatanom problémy. Jednoducho. Že už aj oni, už aj nejakí umiernení extrémisti ekologicky ako sa pohoršujú nad pánom Smatanom, že, že už to trošku aj s tým extrémizmom preháňa v niektorých veciach. Napríklad, napríklad aj tie rôzne mimovládne organizácie uh, sú ochotné uh, sa zmieriť s tým, alebo teda podporujú kosenie lúk uh, v rezerváciách. Uh, takže inak to je tiež veľmi zaujímavé, že vlastne tie lúky vznikli ľudskou činnosťou a zrazu tam ochranári nájdu nejaké super vzácne biotopy, úplne, úplne nejaké unikátne vzácne chránené druhy rastlín, ale pritom to vzniklo ľudskou činnosťou to je tiež veľmi zaujímavé, že na jednej strane vlastne teraz tí, tí, rôzni ekologickí aktivisti, oni argumentujú, že všetko musí byť v piatom stupni ochrany, všetko musí byť bez zásahov režime, proste musíme to všetko nechať na prírodu, ale, ale vlastne sa ako, ako si v tej filozofii si sami rečia, keď sa snažia chrániť aj tie lúky, lúky ktoré, ktoré tiež vznikli ľudskou činnosťou tým, že ľudia tam vypílili stromy a potom tam pasli nejaké domáce alebo hospodárske zvieratá, nejaké ovce, kozy a tak ďalej, kravy, hovedzí dobytok. Uh, takže, ale to som už trošku odvočil. Hej. Uh, a, a napríklad tam pán Smadana sa vlastne vyjadri, že on je proste proti tomu, aby sa, aby sa tie lúky kosili napríklad. Pretože ono sa vlastne neskôr sa prišlo, že potom tie chránené druhy vlastne uh, zača začínajú zanikať. Proste tá, tá tráva zadusí tie chránené druhy tých, tých rastliniek a jednoducho, pokiaľ, pokiaľ chcú tí, tí, tí ochrannári udržať tie, tie rastlinky tam, tak sa to proste musí kosiť. Aj napriek tomu, že je to v 5. stupni ochrany, dá sa tam nejaká výnimka, že tam môže byť nejaký, nejaký zásah a že sa to môže pokosiť dokonca. Áno. Takže dokonca v jednej rezervácii na Slovensku už dokonca umožnili doslova pozval pozvalo vedenie toho národného parku alebo nejakého toho 5. stupňa ochrany. Tam tí ochranári zo štátnej ochrany prírody ešte dokonca pozvali, aby to ovečky tam proste, najvyšší 5. stupň ochrany, aby išli spásať dokonca už v jednom, v jednom prípade na Slovensku. Takže, a to už je dosť veľký zásah do tej prírody, ale takže, takže aj toto je len taká zaujímavosť. No, ešte bude niečo trvať, aj kým tí ochranári prídu na to na to, čo lesníci už dávno dlhé roky tvrdia, že jednoducho ten 5. stupeň ochrany všade, všade na tlci do, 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 do tých národných parkov, aby tri štvrtiny aby národného parku boli len bez zásahu, že to nie je úplne rozumné. Ešte niečo, niečo vlastne príde nejaký čas kým, kým, to vlastne, kým na to prídu aj ochranári. Zatiaľ im to nedochádza na, na to, čo už dlhé roky tvrdia le, odborníci v oblasti lesníctva No ale na tých lúkach to už prišli, no on vlastne povie, že, že, však ja som proti tomu, aby sa to kosilo. No tak ako toto už, je, toto už je jednoducho, už ani, tý, už ani tie rôzne mimo vládky, už aj tým, tým ľuďom dokáže tento človek naozaj si vyhnúť krvný tlak, že už ani nemá pochopenie, ten pán Smatan je až tak, taký extrémista, že už ani u tých umierených extrémistov ekologických nemá, nemá proste pochopenia. Ako, že čo, ja nechápem, čo tam on ešte na tom ministerstve robí, že prečo nemá aspoň trošku seba reflexie, keď jednoducho už ani, už ani tie rôzne mimo ako nejaké občianske združenie práve ale už ani tí nemajú pre neho pochopenie. Akože, alebo ktoré sú napríklad, to zruženie pralec napríklad podporuje to posledný tých rúk. Takže, takže, ja neviem, akože, akože, čo, prečo tento človek nemá seba reflexiu a prečo ešte neodstúpil. Akože, ja, keby som, ja, keby som nemal podporu už absolútne žiadnej verejnosti, ani, ani tých, ani mimovládok, tak ja by som jednoducho odstúpil. Proste, ako ja by som aspoň trošku seba reflexie mal a tento človek vlastne si vôbec neuvedomuje nejakú seba reflexiu, že, že, proste, že asi by sa malo čo najskôr zbaliť a odísť. No tak taktiež, odo to veľmi tak zaujímavé, čisto z marketingového hľadiska to tak krásne znie, že, že to, to, aby vlastne nejaké 3 štvr, štvrtiny tých 75 Národného parku, aby boli v bezzasahovom režime, teda najvyššom 5. stupni ochrany. Len už málo kto si uvedomí, že vlastne v tom 5. stupni ochrany vy nemôžete, pokiaľ príde nejaká kalamita, tak nielenže vyťažiť nemôžete to treba, ale dokonca nemôžete ani vysadiť žiaden strom. Uh, takže aj toto vlastne, to je vlastne aj zákaz vysádzania tých stromov a dokonca už sú to takí ex extrémistickí a radikálni aktivisti, tie tí, tí rôzne mimovládky, nechcem ani menovať, ne, nebudem tu robiť reklamu tým všetkým mimovládkam, nebudem... Takže uh, oni dokonca tvrdia, že, že to je vysádzanie stromov, to je rovnako škodlivá činnosť pre tú prírodu, ako, ako pokiaľ. Uh, ako, ako vyrobať strom dokonca, takže to už sú tam naozaj až také extrémistické názory a už s takýmito ľuďmi absolútne stráca nejaký zmysel, nejaké diskusie to ani tak na tých sociálnych sieťach ja s, aj s niekými, niektorými ľuďmi snažím diskutovať, ale už keď už takéto extrémne a radikálne názory vidím, tak to už vidím, že s takýmto človekom to už je totálny vygumovaný mozog, tam už no, nemá zmysel vôbec s tým, tým, človekom diskutovať, ten človek je z úplne iného vesmíru, keď už takéto niečo tvrdí. No ale tvrdí to napríklad aj zná, známy aktivista Michal Viecik, alebo dokonca aj ten pán že vysádzať stromov je veľmi, veľmi zlé a škodlivé. Takisto aj pán Smata na to na svojom Facebooku tiež túto myšlienku raz propagoval, že proste vysádzanie stromov je, je proste, to je škodlivé pre prírodu a taktiež aj nejaké iné mimolátky. Takže neviem, akože toto to, to, keby naozaj verejnosť vedela, že, že, čo to, aký za šialencov tu ovládli to ministerstvo, tak, tak by ľudia proste zobrali, zobrali palice a palice a metli a vyhnali, vyhnali, z toho ministerstva takéhoto pána Smatanu, ktorý tam nikdy nemal čo hľadať. Proste tam, ako čo, tam už fakt ako toto je úplne v rozpore s akýmkoľvek zdravým rozumom a takisto aj vedeckým poznaním. No a samozrejme ten 5. stupeň ochrany, ďalší, ďalší problém toho 5. stupňa ochrany je to, že, že naozaj pokiaľ sa chce človek ísť do národného parku, tak chce, chce aby ho proste pred nejakou horúčavou ho chránili stromy, aby, aby proste bol chránený pred tým slnečným žiarením, aby tam bolo príjemne, príjemný, krásny, zelený les a nie nejaké likožrotom zožraté a popadané nejaké stromy, ktoré vám tam padajú na hlavu. Takže uh, myslím si, že toto je, tí turisti o mnoho viac o ocenia, ten, ten, ten rekreačný, uh, rekreačný efekt, má o, o mnoho lepší ten hospodársky les, ako nejaký bez zásahový les, kde je tam všetko rútové zožraté. Do Takže uh, ja si myslím, že Treba urobiť referendum, že, že akým spôsobom si chceme, chceme, chceme spravovať tie národné parky, či tam chceme mať všetko likožrutom zožraté, alebo či chceme mať krásne zelené lesy a, a dať týmto extrémistom jasne najavo, čo vlastne skutočný, reálny občan chce. A, a nie, aby nejaké pol percenta nejakých extrémistov diktovalo o, národným parkom, ako majú vyzerať. No a ďalšia vec je, že vlastne tieto, tieto zožraté tie lesy alebo národné parky e, ma, e, znižujú potom e, vodozádrženú funkciu, e, funkciu toho, toho, lesa a tým pádom vznikajú rôzne záplavy. A teda som zvedavý, že či ministerstvo životného prostredia, pokiaľ vytopí, vytopí a to sa už aj deje, že vytopí viacero obcí e, pod, pod tými národnými parkami, že či teda dá aj to ministerstvo životného prostredia tým ľuďom odškodné za to, že ich vytopilo. Takže takto tak by to bolo spravodlivé. To ministerstvo životného prostredia sa to zodpoveda tak nech nech proste vyplati škody. To no, som už trošku ako ďalšie roka odločil, aby sme sa s tomu pánovi Smatanovi znovu vrátili. No a ďalší, ďalší, obrovský škandál je sú v súvislosti s národnými parkami, že na Slovensku máme aj národné parky, kde sa viacej, húbe rúbe a viacej píli ako v nejakom bežnom hospodárskom lese. A to je v dôsledku toho premnoženia líkožrúta, že pokiaľ sa začnú do tejto odbornej činnosti lesníckej starať nejaké mimo mimovládky, a ktoré majú obrovský vplyv, tak, tak, vlastne ten efekt sa do, do úplne opačný. Takže naozaj čím menej vplyvu tie mimovládky na tie národné parky majú. Takže je to vlastne naozaj veľmi, veľmi smutné, že nejaké, nejaké mimovládky, ktorým by, ktorý by naozaj o reálnu ochranu prírody mali, uh, mali, malo im ísť, tak vlastne výsledky sú presne opačné, že vlastne devastácie prírody. No je naozaj utrasné, akým spôsobom riadi to ministerstvo ten pán Smatana. Napríklad taký, taký jeden zaujímavý príklad je aj uh, je aj tá vyhláška o, o, o ochrane prírody, aj to, aj to v súvislosti s tými, keď boli tie vlci vyhlásené ako zachránené živočíchy, alebo, alebo ešte teda posilnila sa tá ochrana tých vlkov v úvodzovkách, tak, tak v tejto vyhláške o ochrane prírody, tak to bolo tiež úplne katastrofálne, akým spôsobom tam dopadlo, ako to dopadlo, proste totálna likvidácia ovčiarstva. Jednoducho nechápem, akým spôsobom proste môžu takto ignorovať odbornú verejnosť aj samotných ovčiarov. Zase na tých, sociálnych, ochranárskych sociálnych sieťach a facebookových skupinách sa vlastne začali šíriť dezinformácie, začala sa šíriť otvorená nenávisť voči ovčiarom, že ako sú, ako sú oni takí kreténi, že si vôbec môžu dovoliť, dovoliť pýtať nejaké očkodné, pokiaľ im nejaký vlk roztrhá, alebo medveď roztrhá nejakú ovcu, ovcu že to, to, proste, to si nemôžu dovoliť, to je proste zlo, a na základe tohoto, takéto atmosféry, na základe takéto filozofie aj celá táto vyhláška bola urobená absolútne proti ľuďom, absolútne bez diskusie s akýmikoľvek odborníkmi, Proste na, na to, aby, aby vôbec ten ovšiak dokázal, do, mal nárok na odškodné, tak musí naprosto, naprosto nereálne požiadavky proste splniť. Naprosto nereálne. Napríklad, keď chcete, aby vám ako odškodné preplatil, preplatili na, na všelý úl, pokiaľ ho strhne medveď, že tak musíte mať minimálne v nejakej trojmetrovej výške postavený úl, čo je abs absolútne nereálne, absolútne šialené. Ako vôbec niek niekoho môže to, takéto niečo psychopatické niekoho napadnúť a dať to do vyhlášky, že 3 metre, mať v 3 výške včeli úl. Že ešte musíte mať povolenie na nejaké výškové práce, aby ste vôbec takúto stavbu si mohli dovoliť. Do nafúka, a ešte kam do toho vietok nafúka ešte vietok vám zhodí takúto vysokú stavbu, tak neviem potom čo, totálne bláznostvo, totálne bláznostvo, e, fakt len z psychopatov môže niečo takéto napadnúť. Alebo, alebo, že, alebo, v prípade tých ovcí, aby teda bol uznaný nárok na, na to, že pokiaľ vám vlka roztrhá ovce, tak, tak musíte splniť takú požiadavku, že, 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 musíte mať elektrický oplotok zabitý do zeme pol metra čo je naprosto šialené, to naprosto, naprosto, len ďalšieho psychopata môže napadnúť, čo absolútne sa nerozumie, ale absolútne sa nerozumie tejto práci. Tak ja teda otvorene pozývam týchto dvoch štátnych tajovníkov pána Kiču a pána Smatana, Smatanu, nech si to idú vyskúšať na vlastnej koži. Urobiť na jednom hektári, oplotiť jeden hektár a zatlcť nejaké koly, kovové do zeme, pol metra. Čo je to za robotu? nech si to vlastne vlastne už aká je to ťažká robota. Akože to je absolútne nereálne. To fakt len čo, ako šialeného psychopata, retardovaného, môže niečo takéto napadnúť. Takíto ľudia nemajú ani poňatia, že čo to vlastne znamená, keď sa takéto niečo reálne dajú do tej vyhlášky. Absolútne neprekonzultujú, neprediskutujú s odborníkmi niečo takéto, že to sa absolútne nedá, takéto niečo, to vôbec nie je možné. <totok> <totok> to, je absolútne niečo nereálne. To, fakt ako, že toto už len zatvori do za, zatvorí do takýchto ľudí, že vôbec tá dovyhlášky takéto niečo, že to tam naprosto dehonestuje uh, tú dôstojnú inštitúciu, to ministerstvo životného prostredia, pokiaľ to ovládnu takíto psychopati, to, to totálne dehonestuje takúto inštitúciu, to ako do úvahy niečo, niečo takéto. <totok> <totok> toto, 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 ako, to, ako, už naozaj toto ako zbaviť, zbaviť, toho pána Smatanu svojprávnosti, za. za to, do bláznenca a no to, to ako, to, toto už sa fakt nedá krajšie povedať, je mi to veľmi ľúto, že musím takéto expresívne slova použiť, ale, ale toto to, ako to je totálna likvidácia ovšiarstva uh, proste uh, a vytvoriť si z ovšiarov ako nejakých nepriateľa číslo 1 ako uh, <laughs> absolútne to ja nechápem ako toto je doslova trestanie tých ovšiarov akože ako... a ešte ešte nejako smiešne náhrady dostávajú finančne že len nejakých 48 eur za strhnutú ovcu dostanú oškodné čo je teda naprosto šialené že to sú so tak smiešne peniaze to má byť 500 eur a nie, nie, nie 50 48 eur tam minimálne 500 eur musí za jednu strhnutú ovcu vlkom dostať. To, to, nemôže byť takéto, takéto smiešné, smiešné sumy. by človek, ten ovčar by musel byť psychopat, pokiaľ by si uh, uh, pýtal na náhradu škôd za takúto smiešnú sumu Preboha. Však to, to, to je to niečo naprosto nereálne tam nejaká podmienka, že keď chce mať tú náhradu škôd, tak to musí dať do kafilérie uh, a tá kafiléria je veľmi drahá vec tiež. Hotovno, ho to o mnoho viacej vyjde ako jedne, kadaver jednej ovce strhnutej uh, uh, vlastne ho to o mnoho viacej vyjde, vyjde to nahlásiť oficiálne, ako maximálne to môže mať význam na nejaké štatistiky, že oficiálne na nejakých štatistik sa zapíše, že áno, tomuto očiarovi toľko to ovdec bolo strhnutých, že na nejaké štatistiky to potom môže mať význam, ale to je fakt asi jediná vec, ktorá sa oplatí tomu očiarovi, to je ako, to je ako úplne šialené. No taktiež, taktiež, ešte ďalšie riešenie, čo majú tí ovčiary, že môžu mať veľké množstvo tých strážnych psov a, a zatek, pokiaľ mali dostatočné množstvo tých strážnych psov, tak by im uznali teda, uznali teda to oškodné v prípade tej strhnutej ovce, lenže treba si uvedomiť, že to sú obrovské, taký pes je veľmi, veľmi drahý, veľmi drahý výcvik má, teraz ten pes proste obrovské množstvo jedla potrebuje, kto to zafinancuje, to všetky, všetky tieto výdavky by malo ministerstvo životného prostredia financovať nefinancuje nič, uh, tak tiež uh, tak by to bolo spravodlivé, že keď už teda takéto nereálne požiadavky má to ministerstvo, tak nech si to pekne zacelaká zo svojich, zafinancuje. Nech každý ovčiar proste dostane automaticky od ministerstva životného prostredia nejaké európske dotácie, aby to reálne mu pokrylo všetky tieto náklady. No a teraz si predstavte, že veľký počet tých strážnych psov môžu pohrísť turistov že sa vymknú, tým, tým bačom sa vymkne, vymkne kontrole ten, ten pes a teraz pohrize turistu. Tak potom nech si láskovo to odškodné za pohrizeného turistu, nech potom berie za to zodpovednosť ministerstvo životného prostredia, nech sa preplatí odškodné tomu pohrizenému turistovi. Tak by to bolo spravodlivé. Samozrejme takto reálne nie je ani náhodou. Proste lik, likvidujeme tých oučiarov, ale už zodpovednosť za to absolútne žiadnu nenesieme. Toto je filozofia ministerstva životného prostredia, hej, totálne šialenstvo. To je, ne, ne, ja to naozaj nedokážem ani pochopiť, že ako, ako dokáže to ministerstvo, akože o ten pán smata na takýmto spôsobom až ekno, do extrémnej miery ignorovať všetkých odborníkov odborníkov, že vytvoriť si nepriateľov z lesníckých odborníkov, si vytvoriť nepriateľov, vytvoriť si nepriateľov z oučiarov, vytvoriť si nepriateľov z polovníkov, kde si, čo sú na, medzi tými rôznymi polovníckymi organizáciami, sú naozaj špičkoví odborníci, ktorí vedia, akým spôsobom treba chrániť nejaké, nejaké živočíchy, a ako, ako vedete robiť odborne. Ochrana prírody tiež nie je možná bez, bez aj tých polovníckých organizácií, napríklad, aj keď sa to možno niekomu nezdá populárne. E, takže jednoducho takýmto spôsobom proti všetkým odborníkom ísť a počúvať tam nejakých, nejakých mentálne narušených ľudí zo sociálnych sietí, na základe hoaxov zo sociálnych sietí, nejakých ekologických radikálov, nejakých veľkých, veľkých ťažkých písalkov na internete, ktorí proste považujú polovníkov za, za nepriateľov a za, za darebákov, ktorých treba ako vystrieľať, aj takéto všelijaké vyjadrenia nájdete na tých sociálnych sieťach, tak na základe takých názorov takýchto extrémnych ľudí, nejakých, nejakých totálne vyšinutých pár jedincov, e, e, ako riadiť celé ministerstvo na základe dezinformácií, tak to je naprosto, naprosto dehonestuje celú inštitúciu toho ministerstva. E, neuž naozaj teda, pán Smatana, ja vás otvorene vyzývam, už máte trošku seba reflexie a jednoducho už odíte z toho ministerstva, akože ja by som sa prepadol od hamby, od hamby, takéto niečo. <laughs> ako, by som nedokázal ani predstúpiť pre, predverejnosť, pokiaľ by všetci odborníci, celá odborná verejnosť kompletne bola proti mne. Ja, ja ako by som to absolútne nezvládol psychicky, aby ja som proste mal tu seba, keď by som odišiel, by som jednoducho od, odstúpil, by som jednoducho a hotovo. Jednoducho to sa nedá takto riadiť, že, že úplne všetkých odborníkov budeme ako, ignorovať a budeme spolupracovať len s nejakými ako, ako pár vyšinutými nejakými už ani nie s tými mimovládkami, už, ako, už aj tam, už aj, tý, už, už aj, pre nich je to už, už dosť extrém, toto, čo sa tam deje. to už ako tými ochranárskymi mimovládkami, akože už, akože to, už totálna šialenosť, totálna šialenosť. No ďalšia vec, čo úplne prekvapil nás tam, ten pán je, to, čo sa dialo potom, potom za, ako, potom usmrtení toho človeka, na Liptove tým medvedom, tak potom bola nejaká relácia aj na TA3. No a tam, tam ako ten pán Smatana, čo, čo tam, on strepal o tom, o, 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 koľko dezinformácií, koľko hoaxov o problematike medveďov, ja som sa len chytal, chytal za hlavu, že toto snad nie je normálne. Že ten človek ani sa, strašne sa tam stiažuje, že polovníci nič iné nerobia, len prík, ilegálne prikamujú medveďov a neviem, ja aké blbosti, čo absolútne nie je žiadna pravda. ani sa nerozumie ani tých krmidlá, sa absolútne tých polovníckých krmidlá sa absolútne nerozumie aj tam, akože absolútne sa nerozumie tomu polovníctvu, nevie ani 2 plus 2, ako, ako, to v polovníctve funguje, treba a, a strašne sa tam vyjadruje k problematike polovníkov. No ja by som, by som sa ja, prepadol od keby som sa absolútne nerozumel nejakej veci a veľmi by som mudroval v tej televízii, veď to je to totálna hamba, veď to totálne dehonestuje celú inštitúciu toho ministerstva, keď tam takýto vyšinutý človek pre Boha živého <laughs> pôsoby Vôbec však to tam bola ako totálna psychiatria, čo tam hovorí, ešte tam hovorí, splietal tam o nejakom tajom, tajomnom sprísahaní eh, policie, a eh, proti, proti, proti ministerstvu životného prostredia, pol, polovníkov, lesníkov, policajtov a ešte dokonca súdnych lekárov eh, proti, keď vyšetrovali hejte na to, eh, to usmrtenie toho človeka tým medvedom, že, že sa postavili proti ministerstvu životného prostredia a takéto blbosti tam trepe. Ako je, toto už je naozaj psychiatria, preboha. Toto už ako... E, ako nech sa na mňa pán naozaj treba zbaviť svoj právnosti toho pána Smatanu a toto naozaj ako ne, ne, neberiem ako osobne, akože ja osobne nič proti pánovi Smatanovi nemám, ale, ale jednoducho ja aj poznám názory psychiatrov, ja teda nie som odborník, nie som nejaký psychiatr, ale trošku, trošku mám aj kontakty na psychiatrov a taktiež sa ich aj pýtam aj na túto problematiku, čo, čo to znamená zbaviť svoj právnosti nejakého človeka, že ako to vlastne funguje. Takže vám to môžem aj popísať, ako to funguje, tak ako napríklad psychiatr, žiaden psychiatr by určite nezbavil spojprávnosti nejakého Matoviča. Áno, z pohľadu psychiatrie je, má poruch osobnosti Matovič, ale ešte to nie je až také vážne, že by ho, ako bol nejaký psychiatr, by si to dal na triko, že by zbavil Matoviča svojprávnosti, ale, ale pána Smatanov by už určite zbavili svojprávnosti. Tam ako neviem, pokiaľ by ho nejaká policia zatkla toho pána Stmatanu, že už jednoducho toto už ide, už, už ide moc proti ľuďom a pokiaľ by ho na nejakej psychiatrii v futách policajti priviedli, tak vlastne súdny znalec v oblasti psychiatrie môže dať posudok na zbavenie svojprávnosti. Myslím, že tam môže byť aj nejaký obmedzený rozsah. tej, no, Alebo presnejšie sa tomu hovorí, že zbavenie spôsobilosti na právne úkony, Je to trošku taký dlhší názov a naozaj reálne tuto už, túto už viem, že aj tieto názory psychiatrov, že tuto už je to tak vážne, tak vážne a také obrovské škody už naozaj ten pán Smatan robil keď si zoberiete ten Matovič, tak on aspoň aj niečo pozitívne urobil pre tú spoločnosť. Akože nerob, nebolo všetko zlé, ale ten, to, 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 čo ministerstvo životného prostredia stvára, všetko, všetko, je zlé, všetko je totálne ničenie, všetko je, všetko je totálne bláznostvo, všetko, nič, pozitívne, jednu pozitívnu vec oni nerobili, všetko je destruktívna činnosť, samo spúšť za sebou zanechávajú, to už je totálne, to už je že niečo neuveriteľné a ešte, ešte mať nejaké príznaky, nejaké paranoidné schizofrénie, že všetci sa v tom To je tomu sa veľmi už, už, ako odborne sa tomu hovorí, že vlastne uh, schizoidná porucha osobnosti sa tomu už hovorí. Ej, takže uh, minimálne možno, že do, v tom rozsahu by ho mohli zbaviť spo, spôsobilosti na právne úkony, aby aspoň na to ministerstvo nemohlo nemohol pracovať. Toto by ako určite nejaký psychiatr by si určite zobral na triko. Uh, takže toto je už ako naozaj extrémno. No a potom následne, aby ten človek bol definitívne svoj svojprávnosti, ešte to musí potvrdiť tento rov, rov sudca. Sudca to ešte následne musí potvrdiť, takže asi takto to funguje. Ke, keď si zoberiete, tak už aj ten Matovič aspoň išiel to úzadia, že už aj on má trošku seba že, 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 kade chodí, tade je zadelené škody, už aj on má aspoň trošku seba že až tak už v médiách nevystupuje, už nie je až tak veľmi na očiach. Už aj ten Matovič, že akože aspoň má trošku, ale tento pán Smatanov si vôbec nie, akože vôbec ani žiaden pocit viny, jednoducho nemá absolútne žiaden pocit viny, že, že kade robí, tade robí škody. Jednoducho tento človek si to absolútne neuvedomí, ako absolútne mu absolútne nevadí, že jednoducho všetkých odborníkov považuje za nepriateľov, uh, <súť> absolútne s žiadnymi odborníkmi sa ani neradí, ale nejakí vyšinutí extrémisti mu radia, že čo má, čo má robiť. No, Takto sa jednoducho nedá. To. Už, už ani tí extrémisti nemajú pre neho pochopenie. Jakože, to, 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 <gýzny> to je niečo neuveriteľné. Takto extrémne ísť proti ľuďom mne to už trošku príde ako nejaký experiment na ľuďoch, že čo, čo, ešte sa dá urobiť proti ľuďom, ako, ako ešte do akých extrémov sa dá ísť proti ľuďom, ako nejaký experiment tohoto, celé toto ministerstvo životného prostredia, že ešte už viac proti ľuďom sa nedá ísť. Ďalej, bola tá aféra Podhajska, že vlastne tá Podhajska má, má nejaké, nejaké radioaktívne, radioaktívne vysokou hladinou radioaktivity, celá celá tá, tieto kúpele podhajska. Nakoniec sa ukázalo, že to je ďalší hoax. Hoax a tam aj trošku médiá podľa zmastili a skritizovali, skritizovali to ministerstvo. No, takže to bol, obyčajný hoax, nebolo žiadna, žiadna radiácia tam není. Ale tu sú sa už pomaličky aj tie médiá prebúzajú. No ďalšia, ďalšia vec, čo, ktorá ma mrzí, je, že aj, už aj konečne aj médiá by sa mali trošku spamätať pre Boha. Už aj trošku média by sa mali trochu spamätať, že znovu tu cítim niečo ako takú politickú korektnosť, že, že nejako sa tak médiá boja, boja proste pomenovať to pravým menom, čo sa na tom ministerstve deje. Že Mne to veľmi, príde, veľmi podobná situácia mi to príde ako v tom roku 2015, kedy bola tá migračná kríza a množstvo médií, médií toto schválovalo túto migračnú krízu, že musíme tie kvóty schváliť a, a málo kto sa vlastne mal odvahu vôbec povedať, že, že pozor existuje na tú. Migračnú krízu, existuje iné riešenie, že nie je nie, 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 nie jediné riešenie tá, tie kvóty, ale existuje iné riešenie, že môžeme pomáhať priamo v tých, tých krajinách vôvodu. Týmto ľuďom môžeme pomôcť a vôbec nie je potrebné nejaké, nejaké kvóty a otvorenie tých migrantov, že toto aj, aj nejaké iné riešenie existuje. Tak mne to niečo tiež že také podobné príde, že taká podobná atmosféra je ako v tom roku 2015 aj teraz sú v súčasnosti, že tie médiá sa boja, boja proste pomenovať, pomenovať aj to, tieto, to, tieto šialenstva na ministerstve životného prostredia pravým menom. Ako, už aj, už aj, médiá samotné vyzývam, už treba prebuďte sa, spamätajte sa médiá a novinári všetci jednoducho už normálne informujte, normálne informujte bez servitky na osta, čo sa deje na tom ministerstve, pretože toto to, to, už, ako, už viac proti ľuďom sa jednoducho nedá ísť ako toto, čo sa deje. No aby toho nebolo málo, tak ešte vlastne obrovská aféra, ďalšia obrovská aféra ministerstva je, je, je vlastne táto tzv. reforma tých národných parkov, e, takže je obrovský škandál, bolo, že nejaké 2-3 dní potom, ako minister Mičovský odstúpil, tak dali tento návrh na tú reformu tých národných parkov, e, čo čo takže to je tiež obrovská, obrovská schizofrénia na tých e, na tom ministerstve životného prostredia, keď považujú za takého ne, ako známy ochranár pán Mičovský, ex-minister Mičovský je známy ochranár prírody tak ho zrazu začnú považovať za najväčšieho nepriateľa prírody, že keď sa kom, konečne odstúpi od toho z toho ministerstva, tak, tak automaticky, automaticky teda ho takto podrazia tomu Mičovskému kolena, ako, ako že konečne odstránená naša najväčšia prekážka a ideme, ideme teda túto reformu tých národných pákov robiť celá táto reforma je neskutočne pochybná. To, akože to obrovské peniaze, takáto reforma by obrovské peniaze stála, nemajú skade zobrať na to peniaze. Proste, ako musí, keď sa robí nejaká, nejaká, reforma, tak sa naozaj treba v prvom rade spočítať, či na to máme peniaze. Oni argumentujú, že my, my, my zloženieme eurofondy, no eurofondy sú na jednorazové projekty a nie, nie na nejaké stabilné financovanie financovanie takýchto vecí, to, to neexistuje proste, aby, aby, každá vláda dokázala, dokázala proste zabezpečiť, zabezpečiť proste permanentné financovanie proste na to, na to ministerstvo životného prostredia sú tak extrémne neschopní, že oni do, nedokázali eurofóny zohnať ani na nejaké odstranenie environmentálnych záťaží, nejaké, nejaké nejaké jedovaté skládky a podobne alebo nejaké PCB látky na východnom Slovensku. Keď ani na tú set, v tejto veci absolútne nič nedokázali urobiť, keď sú tak manažersky neschopní na tom ministerstve, pán Smatana a pán Kiča, keď sú takto extrémne neschopní, tak potom ako my môžeme očakávať, že by oni vôbec dokázali nejaké národné parky z tých, tých, eurofondov zafinancovať, nič nedokážu, nebudú, nič sa im nepodarí takže naozaj, naozaj nekoneč, nekonečné rozširovanie toho bezzásahového územ, územia by naozaj obrovské výdavky zvýšilo a jednoducho to sú absolútne nereálne veci. Jednoducho tam, tam minister financí vám musí slúbiť, aspoň, aspoň súčasný minister financí vám musí slúbiť, že jednoducho to zacvaká nejakými 100 miliónov, miliónov, miliónov eur ročne to minimálne bude stať. Tak ja som zvedavý, že či, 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 či teda im aspoň teda Matovič slúbil túto vec, že, že proste bude financovať 100 miliónmi ročne takéto, takúto reformu. Určite im prísľub na to nedal, pretože proste my nie sme naozaj, Slovensko, taká bohatá krajina, aby sme si takéto niečo mohli dovoliť. Je to je úplne jasné. Takže... A tak, taktiež to musí byť realistický projekt, že naozaj aj tí budúci ministri financí musia niečo takéto odsúhlasiť. A pochybujem, že by každá jedna vláda bola ochotná nejaké premeštené peniaze len naozaj dávať do takejto do takéto reformy, ktorá v skutočnosti tej prírode uškodí a nepomôže. Taktiež, taktiež ešte ďalšia kategória vecí je, je ten medvedí zásachový tím, ktorý tú, tú prácu svoju nezvláda. To piati ľudia to robia, ktorí to kapacitne absolútne nestíhajú tento, tento problém riešiť. No a taktiež je veľmi smutné a čo veľmi dehonestuje vec, ktorá obrovsky dehonestuje celú štátnu ochranu prírody, je to, keď o problematike medvedia vedúci zásahového týmu, pán Slášťan, šíri otvorné dezinformácie na úrovni nejakých 10-ročných detí, proste takéto, takéto vlbosti šíriť. Takže aj on to vôbec nemusí slobodne tieto dezinformácie šíriť, pretože pán Smatana sa otvorne aj chváli na Facebooku, v nejakých komentároch odpovedal nejakým ľuďom a on sa otvorne priznáva, že on proste aktívne sa angažuje a aktívne sa montuje do činnosti toho zásahového týmu. No a samozrejme, keď ten pán Slášťa nechce, nechce, riskovať, že zajtra, zajtra, dostane výpoveď, zostane na úrade práce, tak proste bude toho pána Svatanu poslúchať a bude aj šíriť tie naozaj trápne dezinformácie, ktoré sú možno, že v rozpre jeho, s jeho svedomím šíriť tieto dezinformácie o problematike medvedia. Každý, každý človek, človek, ktorý sa aspoň trošku problematike vyzná. A tiež mi je to veľmi aj smutné, že, že vlastne aj médiá sa tomu pánovi Slaštenom až prehnane veľký priestor dávajú a častokrát to ani nevyvážia nejakými serióznymi odborníkmi tie, tie, jeho dezinformácie, ako naprosto šialené dezinformácie. Takže asi tak. No. To je, to je niečo naozaj neuveriteľné, že, že všade, kde sa, všetko do čoho sa montuje to ministerstvo životného prostredia, tak všade len za sebou zanechávajú len obyčajnú spúšť a, a destrukciu. To je, to je proste niečo neuveriteľné, toto, čo sa tam deje. To ako... Ešte, ešte, sa k tým národným parkom vrátim, tej reforme tých národných parkov, e, tak e, to, to, ešte dokonca je samotná, e, samotná teda prezidentka sa veľmi pohoršovala nad tým, že to takýmto intrigačným spôsobom bolo dané, že to bolo ako poslanecký návrh dané, že aby sa umyslenie nemohli vyjadriť k tomu, aby, aby, to nešlo štandardným legislatívnym procesom, či sa vlastne obíde tým poslaneckým návrhom sa obíde pripomienkové konanie, pretože ste, pre ministerstvo životného prostredia sú najväčší od, nepriateľa odborníci. To znamená, že aby ste, aby ste sa vyhli vy pripomienkovým konaniam odborníkom, ktorý, odborníkov, tak, tak, jednoducho musíte ich obísť, to sú, to sú naši nepriatelia, tak tých musíme obísť, Takže musíme to nejakým intrigačným spôsobom to trošku urýchliť, aby sme, aby sme nemuseli odpovedať na nejaké nepríjemné otázky, tak sa to urobilo poslaneckým návrhom, absolútne šialeným poslaneckým návrhom. Aj tí, aj tí poslanci, to je obrovská hamba, čo sú to za hlasovacie gombíky aj tí poslanci, keď aj oni proti svojmu svedomiu vlastnému idú nejaký pochybný návrh schvalovať. Takže to je, to je úplne šialené a už naozaj, už keď, ani, keď už ani teda tá prezidentka sa až dvakrát tomu vyjadrovala, že sa jej to strašne nepáči, že, uh, už, že, vlastne, že, sa vlastne kvôli týmto intrigom, že tá, sa tam, tam obišlo to pripomienkové konanie. A už dokonca aj Erik Valáš ako aktivista, aktivista ochranársky veľmi ostro kritizoval ministerstvo životného prostredia, že, že obišli, to ministerstvo pôdohospodárstva, že obišli to pripomienkové konanie. Keď už toto, toto nejaký, nejaký ako psychopatický aktivista Erik Valáš akože keď už toto kritizuje, keď už je to aj pre neho príliš silná káva, čo sa tam na tom ministerstve robí, tak to už je naozaj na vážne zamyslenie. Toto už je ale naozaj na vážne zamyslenie, že keď už ani, už ani medzi tými ekologickými extrémistami vôbec nemajú žiadne pochopenie na to. Takže toto to je niečo šialené ako toto takisto prezidentka to až dvakrát na túto vec upozornila, jednak pri inaugurácii, inaugurácii toho nového ministra pôdohospodárstva na túto vec upozornila, že sa jej to nepáči, čo sa tam na to ministerstve životného prostredia deje a plus ešte potom na Radu Express to zopakovala, že naozaj sa jej tam nepáčia tieto veci. Takže to je, pod obrovským tlakom ešte dokonca aj prezidentky, možno, že predsa bolo aspoň nejaké to pripomienkové konanie, bolo, že aspoň teda to ministerstvo, tí dvaja štátni tajomníci navštívili osobne tie, tie národné plaky a ešte tam konzultovali alebo diskutovali aj so súkromnými vlastníkmi neštátnymi lesov. Tie štátne lesy, tak tam sa tí zamestnanci sú takí ako... To všetko funguje na základe hierarchie, tí, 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 tí zamestnanci tých tí štátnych lesov nie sú takí ostrí a nie sú takí priami, až tak nepovedia, čo si reálne myslia, pretože tam sa vybojíte, čo môj hierarchicky nad mi povie. Ale, ale tí, tí neštátni vlastníci tých lesov, alebo neštátni lesníci, tak tí ako nad, nad nimi už nikto nie je, oni sú samostatná jednotka, tam už tá hierarcha nie je a tí naozaj trošku expresívnejšie slová povedia, a naozaj veľmi, veľmi ostrými slovami pomenujú. Problemi z ministerstwem. No a toto, to, to, keď som ja videl tie diskusie, tak to ako obrovskú nakladačku dostali tí šatní tajomníci, tí tam len tak ako od tých, od tých proste to ako argumentačne, to, to argumentačnú nakladačku, doslova argumentačnú nakladačku, že proste to ani hlavu, ani petu všetko nemá, tak tí, tí, sa tam, tí tam len sa mohli len hambiť, ako, to, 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 ako takú, takú drstnú nakladačku, čo dostali. Tak ja neviem, či aspoň toto prebudí toho pána Smatána, či už, už konečne začne počúvať tých odborníkov, či už aspoň toto prebudilo, keď takúto extrémnu nakladačku... Dostalo, či už aspoň teraz sa mu ozve to svedomne a už konečne začne robiť niečo pre ľudí a nie proti ľuďom, pre Boha. Však toto, toto už, už viac proti ľuďom sa nedalo ísť ako, ako toto, čo doteraz robilo. Tak som zvedavý, toto je taký bod zlomu, som strašne zvedavý, že čo sa odteraz stane, ja keď som hneď tie diskusie videl, tak keď už, keď už takto, ako, ako, ako medzi štyrmi očami mu naozaj poriadne vynadali tí ľudia, ale nie tak ako slušne vynadali, naozaj s serióznymi argumentami aj tí urbárnici, že proste ako ak, ak otrasne je riadené to ministerstvo, tak, tak ja teda neviem. Som naozaj zvedavý, či ten, či ten si aspoň trošku vstúpil do svedomia ten pán Smatana, keď narobil tieto obrovské škody. Či, či, aspoň trošku, má, trošku začne počúvať jednoduchú odbornú verejnosť. Pretože doteraz boli odborníci najväčší nepriatelia, tak som zvedavý, že či, ako, či teda aspoň odteraz budú aspoň trošku partneri tí odborníci, alebo zase, zase len nepriateľov budeme mať najväčších tých odborníkov. Som zvedavý. Takže, to, takže, toto bolo veľmi pozitívne, že sa aspoň takáto vec že, že udiala, že teda keď už v úvozovkách idú reformu tých národných parkov, že aspoň, aspoň trošku osobne teda, tam išli sa porozprávať s tými ľuďmi. To vnímam ako pozitívne, ale teda naozaj nechcel by som takúto nákladačku dostať. Akože keby som ja dostal od odbornej verejnosti takúto nákladačku, tak ja ako by som sa od hamby prepadol pod, zem, pod zem, dal by som okamžite, by som proste Odstúpil, odstúpil, a opustil to ministerstvo. Akože to tiež ten pán Smata na absolútne nemá žiadnu seba Ja, by, ja by som to proste nevydržal. Proste vlastne, takýto tlak, tlak naozaj serióznej odbornej verejnosti. Keby sa celá, celá odborná verejnosť proste postavila proti mne a ja by som proti nej išiel, tak ja absolútne, ja by som aspoň toľko seba reflexie mal už na, na mieste toho pána Smata, no, že by som ju odstúpil. Ale tento človek asi nemá žiadnu seba reflexiu, on si asi vôbec neuvedomuje, že, že, proste, naozaj slúži len nejakému polpercentu nejakých úplne najradikálnejších ekologických aktivistov a to je proste všetko. Tak, radiť ministerstvo na základe vlakých dezinformácií a hoaxov o ochrane prírody, to jednoducho nestačí. To jednoducho nestačí. Tam ako vy musíte počúvať ako odbornú verejnosť. To, to je totálne šialenstvo. Ďalší, ďalší obrovský škandál je to, že vlastne išlo asi približne 10 miliónov eur smerovalo na spočítanie vlkov a medveďov a dodnes do, do ich spočítaných nemajú to ministerstvo, akože. takže je to obrovský škandál takéto obrovské peniaze idú do toho a ešte stále nie sú žiadne výsledky. Tak jednak je to asi aj menežerský úplne nezvládnutá vec, že proste to absolútne nezvládajú, voľaké, voľaká, voľaká štátna ochrana prírody to organizačne nezvláda a druhá vec, že sa tie peniaze rozkradnú, a teraz nedávno ministerstvo zverejnilo nejaké informácie, že áno, síce veľké ťažké milióny boli vyčlenené na, tie, na, na, to, uh, na to sčítanie, ale že reálne neboli tie peniaze nejako vyčerpané, alebo čo, to už jednoducho to, to ministerstvo je tak veľmi nedôveryhodná organizácia, že už ani toto i, toto i nemôžeme veriť že teda síce to, akože, bolo, bolo, boli vyčlenené tie peniaze, ale neboli minúte, najskôr už boli minuté, ale do, do, správnych vresách, takých veľkých mimovládok a tam sa asi najskôr strátili. To už je tak veľmi nedôveryhodná inštitúcia, že už ani toto je nemôžeme veriť. Oni sa snaží argumentovať, že ni, my nič, my muzikanti, my, my, sme tie peniaze vôbec nerozkradli, len, len sa akože nevyčerpali tie peniaze. No. Ale ako viete, to už je, to už je to už taký psychopati sú na tom ministerstve, že to už ako tie, ani, tým by som už človek ani neveril, ani nos medzi očami. No takéto informácie sa ani nedajú overiť, či reálne boli minúty alebo neboli minúty. To sú interné informácie toho ministerstva, nikto to nemôže zistiť, či oni vôbec hovoria pravdu, či sa to ako najskôr to ani pravda nebola. A proste sa to asi najskôr hľadí rozkladí tie peniaze a hotovo. No potom, potom okrem pána Smatanu je tam ešte druhý štátny tajomník, je Michal Kiča sa volá. No a ten sa zase preslavil tým, že vlastne, že svojim kamošom, veľmi blízkym kamošom vlastne pracoval pre Bratislavské regionálne ochranárske združenie, pracoval pre toto združenie a svojim kamošom teraz 5,5 milióna na ochranu sisla pasienkového príspel. A dovtedy, dovtedy, tá organizácia, tá mimo vládka, absolútne žiadne dotácie od ministerstiev nikdy nedostala ani od štátnej ochrany prírody, žiadne eurofondy jej neboli pridelené. Teraz zrazu, keď je tam pán štátny tajomník, tak svojim kamošom, pre ktorých pracoval v minulosti, tak zrazu no, záhadne nejako vyhra, vyhra výberové konanie, vyhra tento tender. Tá, toto, toto, združenie a média pekne mlčia, alebo politická korektnosť, lebo ministerstvo, sa ne, ministerstvo životného prostredia, to sú tí dobrí, to sú tí ľudia, ktorí, to sú tí slušní ľudia, tých sa nekritizuje, tých žiadnu korupciu nerobia, my im to budeme len tutlať. Uh, to je politická korektnosť, pretože ministerstvo sa nekritizuje, ministerstvo sa nekritizuje, to, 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 toho sa nedotýkame, to žiadna kritika o tom. Takže, takže proste, ako, to je tiež ďalší, ďalšia, Ke keď si to tak zoberiete, že aké obrovské peniaze sú tých 5,5 milióna eur. No a samozrejme, že to vládo si dobre na tom namasti kapsy, na no, takýchto na takýto korupcii, určite áno. Takže. E, takže jeden štátny tajomník ten tam pracuje len preto, aby rozkradal, peniaze a druhý, druhý štátny tajomník je totálny psychopat retardovaný, ktorý, ako fakt. A teraz si predstavte, že ten Michal Kiča, on ani vlastne, ani, aj keď je to človek trošku so zdravým rozumom, e, možno, že je aspoň trochu, ale on ani nemôže akýkoľvek odpor voči Smatanovi ho hovoriť, pretože ten Smatan je tam určite viac dominantný, ten tam asi všetko, všetkom má posledné slovo, pán Smatana na, na ministerstve. A ten, teraz ten Kiča, on je veľmi ľahko vydierateľný, pretože pokiaľ ten Smatana povie, že e, keď pokiaľ on bude sa, bude klásť odpor voči Smatanovi, ten Kiča, tak ten Smatana môže vydierať z toho kyču, že povie, že e, tak ako, ty, pokiaľ mi budeš klas odpor, tak ja, ja sa ti pomstím a ja budem svedčiť proti tebe na súde alebo pred políciou, že, že si si korupčne, korupčne proste obstaral, obstaral pre svoje združenie peniaze, peniaze, peniaze po milióna eur a hotovo že ani, ani ten pán on je úplne neslobodný človek, on tam absolútne nemôže prejaviť akýkoľvek odpor voči Smatanovi, pretože je tak ľahko vydierateľný, že to sa ako neexistuje, proste to ako... A ďalšia vec je, že naozaj ja verím tomu, že naozaj v štátnej ochrane prírody pracujú väč, väčšina ľudí, tam je naozaj slušných, že štátna ochrana prírody naozaj má veľmi dobrých, normálnych, slušných väčšinu, väčšinu zamestnancov a ja mi veľmi naozaj ľúto, že všetkých slušných zamestnancov štátnej ochrany prírody mi je strašne ľúto, že musia, musia sa na toto dívať, že čo sa na to ministerstve deje a ako je deho celá, celá, táto inštitúcia pre Boha živého. Však toto, to, to, to už nie je normálne, celý ten zásahový tím, ktorý po štátnom prírody patrí, to je totálna fraška pre Boha. Ako to ani to nemá zmysel komentovať. Ako A aj o tom, že proste tam absolútne už stratilo poslanie táto inštitúcia, pokiaľ je takto extrémne spolitizovaná, riadená tým pánom pánom Smatanom, ktorý sa tam veľmi angažuje. Je to už absolútne nemá nič spoločné s ochranou prírody, ale s nejakým ekologickým extrémizmom. To, to, ako, fakt naozaj slušne zamestnanie štátnej ochrany prírody musí neskutočne trpieť, neskutočne trpieť, keď musí toto tolerovať. To, ako, to je niečo neuveriteľné. To Takže je to, je to ne, neuveriteľný extrémizmus, je to neuveriteľný extrémizmus, že vôbec aj napríklad tú reformu tých národných parkov, jednoducho ja som nikde, ne, nikde nepočul, či už premiéra alebo, alebo ministra financí, že by na nejaké tlačovke predstúpil a povedal, že dobre, odteraz ja vyhradzujem 100 miliónov eur ročne len na reformu národných parkov a, a na tieto veci. Proste, ja, som, ja, som, nič takého to nepočul. Proste, oni aj absolútne nemajú žiadne schválenie, žiadne finančné krytie na takéto niečo. A proste idú do nejakej reformy, na ktorú absolútne to nie, nie sú schopní ani finančne zvládnuť. To je, je externe nezodpovednosť. To naozaj len psychopat môže niečo takéto, takéto vymyslieť. To, ako, to neexistuje. Ako, <tri> ochrana prírody nie je zadarmo. Zvlášť takáto destruktívna ochrana prírody, že všetko dáme do 5. stupňa ochrany, čo absolútne nemá so skutočnou ochranou prírody nič spoločné tak toto bude veľké peniaze stať. Jednoducho, to, to, toto je falošná ochrana prírody a to veľa veľké peniaze stojí. Takže to, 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 to nie je len tak. Že... Tak to by bolo asi z mojej strany všetko.